Prítomný sú teda Dávid Lenčeš ako výkonný riaditeľ Inštitútu pre reguláciu hazardných hier a takisto pán Robert Klobucký, ktorý je zástupcom riaditeľa Sociologického ústavu Slovenskej akadémie vied. A teda teraz by som už prenechal slovo Dávidovi Lenčešovi. Ďakujem pekne za slovo. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi aj za seba, aby som vás privítal na dnešnej tlačovej konferencii Inštitútu pre reguláciu hazardných hier. Inštitúcie, ktorá vznikla pomerne nedávno, a to koncom minulého roka. Aj keď nie sme štátnou inštitúciou, predstavujeme odbornú nezávislú platformu, prvú svojho druhu na Slovensku, ktorej cieľom je spájať trh hazardných hier, verejný sektor a odborníkov zo všetkých dotknutých oblastí. Našou misiou je podporovať rozumnú, odbornú a na dátach a faktoch založenú reguláciu hazardných hier. Venujeme sa konkrétne výskumu a analýzam a celkovo komplexnému pohľadu na hazardné hry, vrátane teda sociologického a aj ekonomického dopadu hazardu. Jednou z takých kľúčových oblastí, na ktorú sa aj zameriavame v rámci inštitútu, je zodpovedné hranie, ktorého súčasťou je aj nelegálny hazard, alebo tzv. Šedá zóna. Uvedomujeme si, pokiaľ ide o samotný nelegálny hazard v online priestore, že častokrát pre bežného človeka nie je jednoduché rozlíšiť, že či sa nachádza alebo realizuje tie hazardné hry v legálnom priestore alebo na nelegálnej stránke. Preto hneď úvodom by som rád v tejto súvislosti priblížil a zdôraznil dva základné znaky, ktoré rozlišujú nelegálny hazard v online priestore od toho legálneho. Tým prvým znakom je, že každá doména, ktorá má udelenú licenciu a teda je legálna na Slovensku, musí mať koncovku SK. To je prvý základný znak. Tým druhým základným znakom je, že všetky legálne webové stránky prevádzkujúce hazardné hry na Slovensku sú zverejnené v zozname legálnych webových stránok, ktorý je prístupný na stránke Úradu pre reguláciu hazardných hier, hneď v úvodnej stránke tohto úradu. A teda v prípade, že nejaká stránka nemá koncovku .sk alebo nie je v tomto zozname uvedená, so 100% istotou ide o nelegálnu stránku prevádzkujúce hazardné hry. Dnes vám predstavíme výsledky prieskumu, ktorý pre náš inštitút realizoval Sociologický ústav Slovenskej akadémie vied. Dovolte mi z tohto miesta poďakovať pánovi Klobuckému a celému tímu za skutočne kvalitnú prácu. Tento prieskum je prvým svojho druhu, ktorý sa na Slovensku venoval výlučne nelegálnemu hazardu. Konkrétne teda nelegálnemu hazardu v online priestore. Doposiaľ u nás takáto analýza neexistovala, preto ide o zásadné dáta, ktoré môžu významne prispieť k odbornej diskusii, či už o efektívnosti regulácie, ale aj potrebe teda zamerať sa na boj s nelegálnym hazardom, okrem iného aj pri hľadaní teda prostriedkov do štátneho rozpočtu, čo je aj aktuálna téma, pokiaľ ide o hazard. Pán Klobucký vám teraz predstaví zistenia prieskumu, ktorý realizovala Slovenská akadémia vied. Než mu odozdám slovo, rád by som vás touto cestou ešte pozval na krst našej prvej publikácie venovanej problematike nelegálneho hazardu. Okrem analýzy výsledkov tohto prieskumu, ktoré dnes predstavíme, sa v nej zameriame aj na ďalšie praktiky nelegálneho hazardu a rizika spojené s hraním v nelegálnom prostredí. Krst plánujeme konkrétne v máji a o vydaní tejto publikácie vás budeme teda včas informovať. Teraz mi dovolte odozdať slovo zástupcovi riaditeľa Sociologického ústavu Slovenskej akadémie vied, pánovi Klobuckému. Takže ďakujem za slovo. Moje meno je Robert Klobucký, pracujem ako sociológ na Sociologickom ústave
a rád by som vám teda prezradil tie výsledky toho nášho prieskumu. Možno na úvod, ako som sa vlastne k tomu dostal. Dostal som sa k tomu celkom jednoducho. Už predtým som spolupracoval na nejakých výskumoch s ministerstvom zdravotníctva, ktoré sa týkali legálneho hazardu. Hej. Čiže s touto oblasťou mám výskumné skúsenosti už z predchádzajúceho obdobia, takže sa mi táto téma zdala byť pomerne zaujímavá. Takže keď som dostal ponuku realizovať teda spolu s inštitútom takýto prieskum, tak som bol rád, že sa zase niečo nové dozviem a som rád, že vám môžem teda povedať, aké dáta sme získali. Takže na úvod možno, ako sme to vlastne robili, hej, metodológia toho prieskumu. Tie základné fakty sú tie, že sme to robili na internetovej vzorke, to znamená, že ten prieskum je reprezentatívny pre internetovú populáciu na Slovensku od 18 rokov, čo je tiež dôležitý faktor, že od 18 rokov, lebo vieme, že vlastne aj mladší ľudia, ktorí majú menej ako 18 rokov, hrajú nelegálny hazard na tom internete, ale tých sme vlastne nezachytili v tomto našom prieskume. To bude možno výskumná úloha niekedy do budúcnosti. Čiže týka sa to internetovej populácie na 18 rokov na Slovensku. Ten zber dát realizovala výskumná agentúra MN Force pre nás a tá metodológia výberu bola taká pomerne zaujímavá. Možno vás budem nudiť tými technickými detailami, ale rád by som to tu povedal. V prvom kroku sme vlastne oslovili na tom internetovom paneli tých 2000 reprezentatívne vybraných respondentov a pýtali sme sa ich iba na to, či v predchádzajúcich 12 mesiacoch hrali akúkoľvek hazardnú hru na internete. Tam sme dostali nejaké percento kladných odpovedí, to vám poviem, koľko ich bolo v tom nasledujúcom slajde a vlastne sme sa zamerali už iba na týchto ľudí, ktorí vlastne odpovedali kladne. Na základe ich charakteristík sme vlastne dozbierali vzorku na 1000 a vlastne všetky tie dáta ďalšie budú vlastne na tej vzorke 1000 hráčov. To znamená 1000 respondentov, ktorí hrali za uplynulých 12 mesiacov na internete nejakú hazardnú hru. Ten prieskum bol realizovaný v období 5. až 13. marca 2025 a teda tá dôležitá informácia je, že ten výskum je reprezentatívny pre populáciu Slovenska s pripojením na internet vo veku 18 a viac rokov. Ten prvý údaj, tá prvá vlastne otázka, ktorá nám vyselektovala tých hráčov, tak tie dáta, ktoré sme získali, sú tu. To znamená, že zistili sme, že niečo viac ako 28%, 28,2% z tých respondentov teda hralo nejakú hazardnú hru na internete. Teraz je jedno, že akú, či je licencovaná alebo nelicencovaná, ale 28,2% respondentov teda má skúsenosť s hraním za posledných 12 mesiacov. Ten údaj je pomerne podobný, keď som sa pozeral na údaje z Českej republiky, tak sa to zase tak veľmi nelíši. Hej. Keby sme zobrali vlastne nejakú vzorku, ktorá by sa týkala nielen internetovej populácie, ale celej slovenskej populácie, tak to percento bude o niečo nižšie samozrejme. Ale tak vyšlo nám to teda tých 28,2%, čo keď prepočítame je niečo cez 1 248 000 obyvateľov Slovenska, ktorí mali za posledný rok skúsenosť s hraním hazardnej hry na internete. No a toto sú vlastne tie výsledky, ktoré nás asi zaujímajú ešte viac. Tie výsledky vlastne dokumentujú z tých hráčov, ktorí hrali za tých posledných 12 mesiacov, že ako hrali. Hej? Že či hrali na tých licencovaných platformách alebo internetových stránkach, alebo na tých nelicencovaných. Tá otázka znela, či hrali u prevádzkovateľa, ktorý má slovenskú licenciu. Z tých hráčov niečo viac ako polovica, 52,2%, odpovedalo, že hrali áno, že hrali u prevádzkovateľov, 52,2% odpovedali, že nie, že hrali výhradne pri licencovaných slovenských prevádzkovateľoch. A tých 48%, keď sa pozriete, je rozdelených na ďalších približne 24 a 24, 23,7 a 24,1. A to sú tí respondenti, ktorí odpovedali, že hrali u nelicencovaných, to je tých 23,7. Alebo tí respondenti, ktorí nevedia, že či ten prevádzkovateľ, u ktorého hrali tú hazardnú hru, bol licencovaný alebo nelicencovaný. To je tých 24,1. Čiže keby som to mal tak nejak zhrnúť, tak sa dá povedať, že vlastne len niečo viac ako polovica tých oslovených hráčov tvrdí, že na 100% teda nehrali nejakú hazardnú hru u nelicencovaného prevádzkovateľa. A takmer štvrtina hovorí, že
si je vedomá toho, že hrala u takéhoto prevádzkovateľa, ktorý nemá vlastne slovenskú licenciu. Nech sa páči. Mám takú otázku, že aké boli tie možnosti na výber, ale ako oni vlastne vedeli, čo licencované, nelicencované? Nedokážem posúdiť, či mal prevádzkovateľ slovenskú licenciu. To je tá možnosť, ktorá hovorí o tých 24,1%. Tá možnosť áno, 23,7%, to sú tí, ktorí súhlasili s tým, že vieme o tom, že sme hrali u nelicencovaného prevádzkovateľa hazardnej hry. Hej? Čiže je tam pomerne veľké množstvo tých respondentov, ktorí to nevedia. Hej? Ani keby sme sa pozreli na ďalšie otázky, tak dokonca by sme, a to bude v tej spomínanej knihe, tak tam by sme dokonca zistili, že niektorí to nedokážu odlíšiť. Hej? Je ich pomerne veľa. Čo je ďalší námet vlastne pre tú reguláciu, že či to nejakým spôsobom výrazne ešte neodlišovať, či nedať nejakú zákonnú reguláciu, kde by vlastne už bolo hneď z prvého pohľadu zrejme, že toto je legálne a toto je nelegálne. Hej. Pán vlastne hovoril, že keď to nemá slovenskú doménu, nie je to po slovensky, tak... Hej, ale koľko ty... Znak, ako keby. Isté, ale koľko tých hráčov to vie, hej? Koľko tých hráčov má túto informáciu, že ak to nemá tú doménu SK, tak je to 100% nelicencovaný hazard. Možno by to stálo za nejakú osvetu zo strany štátu. 100%, ak je tá doména, že je to nelicencované? Určite áno. Čiže ak nemá koncovku.sk, tak ide o nelicencovaný subjekt. To vyplýva zo zákona. Áno, ten druhý znak je, že naozaj je zverejnený zoznam na úrade pre reguláciu hazardných hier. My to pracovne nazývame ako biely zoznam whitelist. Hej. A v ňom sú uvedené všetci prevádzkovateľia, aj všetky tie domény, ktoré sú licencované. Konkrétne ich je ku dnešnému dňu 25. Čiže nie je ich tak veľa, aby sa v tom nenašiel prehľad, alebo nevedel by si to aj bežný človek otvoriť a skontrolovať, či hrám na licencované alebo nie. Ale sú licencované na Slovensku a tie ostatné sú licencované niekde inde? Presne tak. Veľakrát, áno, že majú tí prevádzkovateľi, tí zahraniční, ktorí nazývame dneska nelegálni, majú licenciu udelenú v nejakých iných krajinách, povedzme Malta. Sice je súčasťou Európskej únie, ale podľa nášho právneho poriadku platí, že pokiaľ nie je prevádzkovanie hazardných hier udelená licencia na Slovensku, tak je nelegálna. Čiže každý, kto chce prevádzkovať, a teda cieli zákazníkov na Slovensku, musí byť licencovaný zo strany Úradu pre reguláciu hazardných hier a teda musí byť pod kontrolou a reguláciou našej právnej úpravy. A samozrejme, asi to má o tom sa asi bavíme, a čo štát by mal asi zaujímať najviac, tak to sú vlastne tie odvody z tých hazardných hier, pričom títo nelicencovaní vlastne neplatia Slovensku do štátneho rozpočtu nič. Hej? Čiže toto je ten hlavný problém, o ktorom sa asi bavíme. Ale dobre, nebudem odbočovať, idem ďalej, lebo som sa vlastne dostal len k druhej snímke, takže pokračujeme. Toto boli podiely tých respondentov medzi tými hráčmi, hej, medzi tými, ktorí majú skúsenosť s tým hraním. Keď to prepočítame na celú populáciu, vzhľadom na tú metodológiu, ktorú sme zvolili, sa to dá, tak nám vychádza, že približne 6,7% z celej populácie udáva skúsenosť s hraním nelicencovaných hazardných hier na internete v priebehu posledných 12 mesiacoch. Keď sa to prepočíta na absolútne čísla, je to niečo menej ako 300 000. Hej? A ďalších 6,8% sú tí, ktorí nevedia. Hej? Hral som, ale neviem, či to bol licencovaný alebo nelicencovaný prevádzkovateľ. Čiže ďalších približne 300 000 obyvateľov Slovenska vlastne hralo u nejakého prevádzkovateľa a nie sú si istí, že či to bol licencovaný alebo nelicencovaný prevádzkovateľ. To sú tie absolútne čísla, ktoré vlastne z toho výskumu vyplývajú. No a vlastne posledný môj slajd je o tom, že aké množstvo finančných prostriedkov tí respondenti u tých nelicencovaných prevádzkovateľov prestávkujú. My sme sa ich pýtali, tých, ktorí priznali, že áno, hrali sme u nelicencovaného, že koľko je priemerná vsadená suma, prestávkovaná suma za jeden mesiac. Vyšlo nám z toho výskumu, že je to 85 eur a na základe toho sme teda mohli dopočítať, že koľko to môže robiť za rok a tá suma nám vyšla niečo viac ako 300 miliónov eur. Hej, 300 miliónov eur prestávkovaných u nelicencovaných prevádzkovateľov. Keby sme k tomu pripočítali aj tých,
ktorí vlastne nevedia, nie sú si istí, či to bol licencovaný alebo nelicencovaný, tak je to ďalších 300 000. Hej? Čiže dokopy možno, nie 1000, ale 300 miliónov. Čiže dokopy možno 600 miliónov s istou dávkou neistoty samozrejme, pretože je tam nejaká štatistická odchýlka a od tých, ktorí nevedia, či hrajú u licencovaného alebo nelicencovaného, to sami tiež nevieme rozhodnúť, ale tých 300 miliónov je istých. 300 miliónov prestávkovaných u nelicencovaných prevádzkovateľov za rok nám vyplýva z tohto výskumu. Čiže to je za mňa a prenechávam slovo pánovi riaditeľovi. Nech sa páči. Pán Klobucký predstavil alarmujúce zistenia a čísla. Ja len v rýchlosti zhrniem to najpodstatnejšie, čo nám vyplýva z tohto prieskumu. Každý štvrtý hráč hazardných hier na internete hrá u nelegálneho prevádzkovateľa vedome. To je prvý základný fakt, ktorý môžeme vyvodiť z tohto prieskumu. Až 48% opýtaných, teda takmer každý druhý hráč na internete, je vystavený riziku hrania v nelegálnom prostredí. A k tomu teda prirátame aj tých, ktorí si to nevedia overiť a nevedia identifikovať, či hrá na legálnej alebo nelegálnej stránke. Z našej krajiny, zo Slovenska, každoročne odchádza teda viac ako 300 miliónov eur do rúk nelegálnych prevádzkovateľov. To je veľmi dôležitý fakt. Odhady hovoria teda, že táto suma môže byť aj až dvojnásobná. To je to rizikové hľadisko, ak hovoríme o tých 48%, ktoré môžu byť ohrozené z pohľadu nelegálneho hrania hazardných hier. V inštitúte sme odhadli, že štát môže takto ročne prichádzať, čo sa týka konkrétne špeciálneho odvodu z hazardných hier, ktorý sa u nás platí, o viac ako 160 miliónov eur ročne, teda, ktoré na druhej strane poctivo platia legálni prevádzkovateľia na Slovensku. Tieto čísla jasne ukazujú potrebu dôsledne postihovať nelegálny hazard a zároveň aktivovať politickú a spoločenskú vôľu smerom k prijímaniu opatrení, účinných opatrení, ktoré by zamedzili samotnému a nelegálnemu hazardu. Zistenia majú z môjho hľadiska dve kľúčové roviny. Nelegálny hazard teda systematicky vyťahuje a oberá ľudí o peniaze. Zameriava sa pritom často na mladistvých a na osoby, ktoré sú vylúčené z účasti na hazardných hier, ktoré sú zapísané v tzv. Registri vylúčených osôb, a teda na tie najzraniteľnejšie skupiny, ktoré náš právny poriadok a Slovensko chráni. Štát, tým druhým faktom je, že štát teda prichádza o stovky miliónov eur, ktoré by inak mohli byť využité na verejnoprospešné účely, ako je napríklad školstvo, zdravotníctvo alebo prevencia závislostí. Dámy a páni, ak chceme chrániť hráčov a zároveň zastaviť významný únik na daniach, musíme konať. Legislatíva nevyhnutne potrebuje dobehnúť realitu a dynamiku internetu. Inštitút je pripravený byť odborným partnerom štátu pri identifikácii a výskume efektívnych nástrojov v boji proti nelegálnemu hazardu. To, na čo je potrebné zamerať pozornosť v otázkach hazardu vo verejnom a politickom sektore a priestore, možno zlúčiť do troch takých základných oblastí. Je potrebné posilniť opatrenia proti nelegálnemu hazardu. Mám na mysli konkrétne jednoduchšie a efektívnejšie blokovanie webových stránok, keďže dnes ten proces blokovania tých nelegálnych webových stránok trvá niekoľko týždňov, dokonca v niektorých prípadoch až niekoľko mesiacov, keďže je potrebné získať príkaz súdu na blokáciu webovej stránky. Tento čas samozrejme následne potom využijú nelegálni prevádzkovateľia na to, aby expresne vytvorili ďalšiu stránku, tzv. Mirror stránku, na ktorú presmerujú všetkých svojich hráčov, ktorí sa zúčastňujú na tomto nelegálnom hazarde, a začína sa odnova celý proces, čo má v konečnom dôsledku teda slabý účinok. Druhým takým opatrením, na ktoré je potrebné zamerať pozornosť, je určite podstatné posilniť a hovoriť s bankovými inštitúciami a s poskytovateľmi teda platobných brán na internete a aktívne
pôsobiť aj zo strany štátu a zo strany trhu na to, aby blokovali nelegálnym prevádzkovateľom príjmy, ktoré k nim takýmito spôsobmi prúdia. V neposlednom rade a takým naozaj dôležitým bodom a celým spektrom, ktorému potrebné sa venovať, je osveta. To znamená, je potrebné zvýšiť povedomie o tom, ako bezpečne a zodpovedne pristupovať k hazardným hrám a aké sú rizika nelegálneho hazardu a ako predchádzať a vyvarovať sa teda účasti na nelegálnych hazardných hrách. To sú také 3 základné oblasti, ktoré z nášho pohľadu sú potrebné, na ktoré je potrebné zaberať pozornosť. V závere mi dovolte ešte opätovne upriamiť vašu pozornosť na čiernu knihu hazardu, ktorú čoskoro teda predstavíme aj verejnosti. Dozviete sa v nej vlastne o tom, že navyše, okrem toho, čo ste dnes ešte mali možnosť zistiť, napríklad dáta o tom, ktoré vekové skupiny sa stretli s nelegálnym hazardom za posledný rok, alebo najčastejšie dôvody, prečo sa zúčastňujú práve tí, ktorí hrajú nelegálne hazardné hry na internete týchto hier, a tiež informáciu, koľko dokonca z registra vylúčených hráčov a vylúčených osôb hrá na nelicencovaných stránkach. Srdečne vás teda pozývam z tohto miesta ešte na krst tejto knihy a budeme vás včas o tom informovať. Ďakujem pekne a môžeme asi. Teda tá oficiálna časť je teraz ukončená a pokojne, pokiaľ máte nejaké otázky, niektorí ste sa pýtali, tak či na pána Lančeša alebo na pána Klobuckého sa môžete ešte pýtať a aj kvôli zvuku, teda aby sme to mali ešte pri tom Facebooku zatiaľ. Ja by som vás poprosila, či monitorujete možno, že koľko je plus minus tých web stránok, ktoré sú nelegálne a koľko z nich už je zablokovaných, ako ste to povedali? A tento zoznam povinne zverejňuje takisto Úrad pre reguláciu hazardných hier z hľadiska blokácie. Aktuálne sa nachádza, sú to 2 také zoznamy. V zozname tzv. Zakázaných webových sídiel sa nachádza vyše 800, okolo 860 stránok, ktoré úrad už identifikoval, či už ako prevádzkujúce nelegálny hazard, alebo ako propagujúce nelegálny hazard. A v súčasnosti v zozname blokovaných, výslovne blokovaných, pretože samozrejme samotnej blokácii ešte predchádza výzva na to, aby ukončili také poskytovanie tejto nelegálnej ponuky, tej zakázanej ponuky. A ak na to nereagujú, tak prichádza k tej blokácii prostredníctvom súdneho príkazu. Na zozname blokovaných sa aktuálne nachádza konkrétne 259 stránok. Takže nedá sa to potom možno nejako obísť, neviem, nejakou zmenou IP adresy alebo takého niečo, že aj tak sa ten človek potom na tú stránku dostane? Veľký problém je, áno, máte pravdu, veľký problém je s VPN-kami, ale je to technický problém, s ktorým zápasí naozaj v súčasnosti celý svet. Aj v rámci Európskej únie sa rieši táto téma z pohľadu regulátorov. Je to často témou, ktorou sa stretávame na konferenciách regulátorov v európskom priestore. Momentálne neexistuje také efektívne riešenie, ktoré by dokázalo absolútne toto potrieť a vyvarovať sa tomu, že naozaj človek, ktorý chce hrať nelegál, tak nájde si cestu aj prostredníctvom VPN sféry. Ale aktívne sa pracuje na tom naozaj na medzinárodnej úrovni, aby sa našlo také riešenie, ktoré efektívne bude fungovať. Pardon, posledná otázka, že či ste možno neuvažovali nad nejakým motivačným prvkom, aby človek, keď proste narazí na takúto web stránku, keď ju nahlási, tak za to dostane nejakú, nechcem povedať, že odmenu, ale proste nejaký revanš? Otázka je toto asi na regulátora, samozrejme, že či existuje nejaká motivácia. Našou úlohou a našim cieľom je robiť edukáciu, to znamená osvetu o tom, že aké rizika sú spojené s nelegálom a že skutočne nám cieli nelegál tie maloleté osoby, ktoré naozaj majú byť chránené a takisto osoby vylúčené z účasti na hazardných hrách. Môžem povedať, že v roku 2023 bol robený dokonca prieskum zo strany Ipsos pre Úrad pre reguláciu hazardných hier, kde vyšlo, že osoby mladšie ako 18 rokov, konkrétne vo vekovej skupine 15 až 17 rokov, sa až v rozsahu 32% zúčastňujú na nelegálnych hazardných hrách. V prípade legálnych prevádzkovateľov sa takéto niečo nemôže stať, pretože tá registrácia prebieha pod kontrolou, pod dozorom aj úradu a jednoducho nie je možné v zásade, aby si vytvoril hráčsky účet alebo vytvorila osoba mladšia ako 18 rokov. Takže toto je veľmi naozaj nebezpečné, pretože sa takto vychovávajú práve tie patologické návyky už u takýchto mladých ľudí. Ako
sa dá vlastne tomu zabrániť, keď ten prevádzkovateľ použije napríklad software na maskovanie IP adresy? To je vysokotechnická otázka, ale v zásade si myslím, že práve existujú opatrenia, ktoré vo svojom dôsledku, to znamená okrem tých priamych opatrení a blokácie stránok, vedia prispieť k tomu, že sa bude znižovať tá úroveň. Konkrétne hovorím o tom, že pokiaľ sa zamedzí tomu, aby banky alebo platobné inštitúcie posielali a dokázali dobíjať tie hráčske účty na takýchto nelegálnych stránok, a teda nelegálny prevádzkovateľ, ktorý nemá licenciu, nebude dostávať tie prostriedky zo Slovenska, tak je to jedné z účinných opatrení, ktoré prispieje okrem blokácie stránok aj k takémuto potieraniu nelegálneho hazardu. Ale potom samozrejme je potrebné ešte prijať napríklad aj iné opatrenia, ktoré, ako už naznačil aj pán Klobucký napríklad, aby bola jasná identifikácia na stránke, že táto stránka je legálna. Existujú na to spôsoby, ktoré využívajú aj iné štáty, kde sa dá priamo kliknúť napríklad na to, že presmeruje to na regulátora, kde vyskočí, že skutočne táto stránka registrovaná a teda licencovaná. A v minulosti náhodou v rámci prieskumu ste sa nepýtali tých ľudí, že teraz odbočím trošku od témy, že čo ich vlastne viedlo k tomu, že navštívili takúto stránku? Dobre, že jedna vec je možno nejaká finančná situácia alebo túžba po zbohatnutí. V tomto prieskume sme sa pýtali na motiváciu, prečo hrajú na nelegálnych, nelicencovaných stránkach. Tam tie odpovede boli, dajú sa vlastne nejak zhrnúť do nejakých 2-3 oblastí. Jedna oblasť je to, čo sme sa bavili, jednoduchšia registrácia, teda takmer neregistrácia, hej, že človek nemusí sa nejak zložito tam registrovať, čo vlastne umožňuje aj tým ľuďom pod 18 rokov tam hrať. Druhá taká široká oblasť je, že tí hráči tvrdia, že je to výhodnejšie tam hrať z finančného hľadiska, čo zase môže byť logicky dané tým, že vlastne neplatia tie odvody do štátneho rozpočtu na Slovensku, čiže môžu si možno špekulujem, dovoliť vyplácať vyššie výhry alebo vyšší podiel výhier ako tí licencovaní. To je tá druhá veľká oblasť. A tá tretia oblasť je, alebo to je vlastne jediná odpoveď, kde na rovinu tí respondenti hovoria o tom, že na Slovensku sú v tom registri vylúčených osôb a teda legálne hrať nemôžu a preto hrajú na tých nelegálnych stránkach. Ja si pamätám, že keď som robil pred tými 2 alebo 3 rokmi ten výskum pre to ministerstvo zdravotníctva, tak tam sme sa bavili o legálnych, ale mali sme tam otázku, kde sme sa pýtali, že ak by bolo tomu respondentovi zakázané hrať, že či by sa snažil tento zákaz nejakým spôsobom obísť nelegálnym hraním. A tam nám vyšlo, že zároveň sme tam počítali nejaký index problémov hrania. Hej, že ľudia, ktorí majú problém s hraním, sme sa pýtali, že či klamú o tom, že rodine, blízkym, že koľko prehrajú a tak ďalej. Je to nejaký medzinárodný index, ktorý identifikuje tých patologických hráčov, ktorí majú problém s tým hraním. A polovica z týchto patologických hráčov vlastne priznávala, že ak by boli na Slovensku, ak by im bolo legálne zakázané hrať, takže by hľadali iný spôsob. Hej. Čiže toto je ďalšia taká výrazná motivácia, prečo hrať na nejakých nelicencovaných alebo nelegálnych internetových stránkach. A možno ešte, ako sa k tomu stávajú teda tie banky, ktoré to vlastne majú v rukách, lebo ide to všetko cez online platby? To je téma, ktorú sa snažíme momentálne rozprúdiť. To znamená, našim cieľom v rámci inštitútu aj v spolupráci s regulátorom je sadnúť si s bankami a riešiť túto situáciu, nakoľko dnes existujú bankové poplatky, ktoré banky strávajú v prípade, že si dobíjate hráčsky účet prostredníctvom platobnej karty alebo bankového účtu na prostredníctvom internetu, teda ten hráčsky účet. A teda oni vedia identifikovať, že či tá platba, ktorá odchádza z bežného účtu, je na účel hazardu. Takisto by podľa nášho názoru vedeli identifikovať, či teda už odchádza tá platba na účet prevádzkovateľa, ktorý je licencovaný a teda legálny na Slovensku, alebo nie je. Aktuálne plánujeme teda rozvíriť túto debatu a sadnúť si samozrejme spoločne za jeden okrúhly stôl, aby sme vyriešili túto situáciu a je potrebné naozaj, aby banky zodpovedne pristúpili k tomuto a blokovali práve takéto platby. V súčasnosti, keďže naozaj
ten nelegál, ako sme zistili, v akom je rozsahu a ide o alarmujúce čísla, je to tak, že tie platby s prostredníctvom bank a platových inštitúcií odchádzajú zjavne a tie nie sú blokované, nie sú žiadnym spôsobom regulované ani zo strany bank, aby neodchádzali na účty nelegálnych prevádzkovateľov. Neviete dajme tomu povedať, že aké sú to zhruba sumy, ktoré získavajú tie banky, keď viete zhruba tie vstupy, koľko sa zhruba prehrá, tak to asi... Na poplatkoch? Na poplatkoch. Pokiaľ ide o poplatky, oficiálny prieskum sa na toto nerobil, avšak bavíme sa určite o desiatkách miliónov eur vzhľadom na počty transakcií, ktoré prebiehajú pri dobíjaní, čo máme informácie zo strany samotných legálnych prevádzkovateľov. Takže ide skutočne o veľké čísla. Hýbeme sa naozaj v desiatkách eur. Odhady hovoria až nad 60 miliónov eur určite. Čiže nič ich veľmi asi nenutí voči tomu vystupovať sami od seba? Sami od seba zrejme nie a preto v prípade, že teda nedôjde k nejakej regulácii alebo samoregulácii zo strany bank, myslím si, že v tomto prípade bude musieť potom aj štát prijať opatrenia. Môžem Berecka stavby, ja som chcel pýtať na to číslo, tých 300 miliónov, to sa bavíme o sume, ktorá, to je objem stávok a časť z toho potom tí klienti vyhrali naspäť, alebo je to prehratá suma, alebo... To je objem stávok. To je objem stávok. A vieme to prirovnať k objemu legálnych stávok na Slovensku? To je za aké obdobie je toto? Rok. Ale ktorý rok? Za posledných 12 mesiacov od prieskumu. OK, čiže nejaký február minus 12? Marec. Marec minus 12, OK. A prirovnať to k objemu legálnych stávok? Lebo tam myslím, že ide aj o nejaké desiatky miliard, ak sa neviem. Áno, hýbeme sa v desiatkách miliárd, tak podľa posledných štatistických údajov, ktoré zverejnil aj Úrad pre reguláciu hazardných hier. Otázka je, či v tomto prípade, lebo vedeli rozlíšiť samotní respondenti, či považujú prestávkovanú sumu za tú prehratú sumu, alebo naozaj ide len o ten štatistický údaj, ako to u nás evidujeme, že stávky realizované, to znamená, ako keby otočíme tie vložené peniaze. Samozrejme. Môže byť, že to v takom prípade bolo. Ja to vyhodnocujem, môže byť práve, že oni odpovedali, že o akú sumu prehrali v rámci týchto. Čiže už sa tá otázka znela, že akú sumu ste stratili? Nie. Tá otázka znela, že koľko prestávkovali. Nevieme, ako to pochopili, ale k tej sume, mne sa tá suma zdala byť pomerne nízka, keď som to porovnával s českými odhadmi, tých 300 miliónov, aj keď teda, je to teda dosť. Ale chcem povedať, že keď sa na to pozrieme bližšie štatisticky, tak je tam veľký tzv. Že štandardná odchýlka. To znamená, že tie odpovede sa od seba veľmi líšili. Hej, že neboli všetci okolo tých 80 eur. Niekto tam hovoril, že prestávkujem 20 eur a niekto tam povedal, že prestávkujem 1000 eur. Čiže tá miera istoty, že vlastne toto číslo je úplne správne, korektné a platí na 100%, je tam o to nižšia. Hej? Že čím je ten rozptýl tých odpovedí väčší, lebo z môjho hľadiska môže byť veľmi, veľmi reálna situácia, že máme nejaký pomerne dosť úzky segment hráčov, ktorí hrajú s veľmi veľkými sumami. A tých sa nám vôbec nepodarilo v tom výskume zachytiť, lebo ich nemusí byť veľa. A tí vlastne môžu prispievať k tomu objemu tých prestávkovaných peňazí na tom nelegálnom hazarde výrazne viac, ako sa nám podarí zachytiť takýmto výskumom. Hej. To je jedno z tých obmedzení takéhoto prieskumu, že to sa nedá. To je v akomkoľvek prieskume, keď robíte vlastne s nejakou vzorkou ľudí, tak vždy vám tam vypadnú tí najnižší a tí najvyšší. Hej. Lebo tí jednoducho nemajú ochotu, nie sú motivovaní odpovedať v týchto otázkach. Čiže keď tam nemáme zachytených naozaj tých veľkých hráčov, tak potom tá suma je o to nižšia. Hovoríte o výpadkoch rádovo na úrovni 160 miliónov eur na tom odvode, ktorý pravdepodobne sa má nejakým spôsobom v ďalšom konsolidačnom balíku zvyšovať, alebo nejaké opatrenie na zvyšovanie hazardu, na zvyšovanie ako sumy z vybratého hazardu by mali prísť. Mám otázku, že z vášho pohľadu nie je ako jednou cestou, akože to, čo chcete dosiahnuť, je týchto nelegálnych hráčov
vytlačiť, alebo nájsť mechanizmus, ako ich zlegalizovať, zvýšiť ochranu spotrebiteľa a teda hráča. Dá sa na to aj takto pozrieť? Áno, áno. Určite áno, ako som naznačil, má to tie dve roviny. To znamená, v prvom rade chceme chrániť tých hráčov, pretože nám do tejto, nazvem to, čierne diery spadajú osoby, ktoré nemajú čo hrať hazardné hry, či už ide o mladistvé osoby alebo osoby teda vylúčené z účasti hazardných hier. To je tá jedna stránka, čiže naozaj potrebujeme chrániť tú našu populáciu, ktorá sa zúčastňuje na internetových hazardných hrách. A tá druhá stránka je naozaj, že týmto spôsobom nám unikajú príjmy, ktoré môžu byť príjmom aj štátneho rozpočtu, pokiaľ sa tam zúčastňujú osoby, ktoré môžu legálne hrať hazardné hry na Slovensku. A to hovorím len výlučne, som spomenul teda odvod špeciálny, ktorý je z hazardu, ktorý je odhadnutý na tejto úrovni, ktorý môže unikať. Ale samozrejme legálni prevádzkovateľia platia okrem toho špeciálneho odvodu aj bežné dane, ktoré platí aj iný podnikateľ, každý iný podnikateľ na Slovensku, to znamená daň zo zisku, prípadne pokiaľ ide o DPH-čku, v tomto prípade si napríklad nevedia odpočítavať DPH-čku prevádzkovateľia hazardných hier, to znamená odvádzajú DPH aj v prípade dodaných služieb. Takže toto všetko uniká a to číslo je určite vyššie, ktoré celkovo na príjme štátneho rozpočtu uniká, ako je 160 miliónov. A dá sa odhadnúť aj nejakým spôsobom štruktúra tých hráčov, ktorí sú v nelegálnych hrách? To znamená, vieme povedať, že aký podiel tých ľudí, ktorí to hrajú, sú práve tí problémoví, ktorí by sa nevedeli dostať k hre na Slovensku. A rozumiem, že toto bol prieskum, ktorý sa týkal ľudí nad 18, ale vieme nejakým spôsobom odvodiť, koľko by mohlo byť, že ľudí, že od 15, mladistvých, ktorí by, aj keby sme nejakým spôsobom tú platformu, že zlegalizovali, áno. Tak aj tak by nemali prístup k tej. V zásade, ako som spomenul, pán Klobucký už spomenul, reprezentatívny prieskum v tomto prípade bol robený od 18 vyššie. Existuje ale prieskum, ktorý sme realizovali ešte na úrade pre reguláciu hazardných hier v roku 2023 za účelom teda prvej konferencie, ktorá bola robená na Slovensku v novembri 2023, čo sa týkalo zodpovedného hrania, kde práve jedna z otázok bolo aj smerovaná aj na osoby mladšie ako 18 rokov. Ako som spomenul, tak vyjadrilo sa v tej vekovej skupine 15 až 17 rokov dokonca až 32% týchto osôb, že sa zúčastňuje hazardných hier na internete. Takže áno, vieme identifikovať dneska už napríklad z tohto prieskumu z roku 2023, že tá vzorka tých mladistvých osôb je skutočne alarmujúca, vysoká. Čiže to sú tiež asi desiatky tisíc ľudí? Alebo... Z tohto pohľadu nevyčíslovala sa to vtedy na absolútne čísla, že aká je to populačná vzorka. Agentúra Ipsos takto nerobila, len stanovila, že ide o takýto podiel z tých respondentov. Vtedy sa to robilo na vzorke vyše 1000 respondentov. A aký odhad, že koľko ľudí všeobecne hrá hazardné hry na Slovensku? Všeobecne? Vlastne tam sme mali v tej prezentácii, keď to skúsim poslať späť. Tak to, ale tu máme len online, hej? To je online. Online za posledný rok 28,2%, čo je približne 1 250 000 obyvateľov. A to vychádza akože teraz z tejto vzorky to je 2000 respondentov a pýtali sme sa len na online hazardné hry. Teda nie sú tam započítané napríklad, myslím, lotérie, keď si dobre pamätám, ktoré vlastne nás v tomto prieskume až tak veľmi nezaujímali, hej, lebo tam neexistuje veľmi nelegálna nejaký segment. Športové stávky a nejaké... Kasinové hry, kurzové stávky a výherné automaty, alebo technické hry, tak sa tomu hovorí odborne. Čiže to je vlastne súhrn týchto. Keby sme sa pýtali vlastne na úplne všetky, tak ten podiel bude vyšší, lebo hovorím, nie sú tam lotérie, čo je stále, myslím, tá najfrekventovanejšia forma hazardu na Slovensku. Dôvod je, že to nefunguje na internete pre mňa? Dôvod je, že nelegálne lotérie nie sú nejaký výraznejší segment, pokiaľ viem, pán riaditeľ ma môže doplniť, a my sme sa sústredili na nelegálne hranie. Hej. Čiže vlastne táto naša úvodná otázka bola kvôli tomu, aby sme dokázali vyselektovať tých hráčov, ktorí môžu mať nejakú skúsenosť s nelegálnym hraním, a preto tam tie lotérie vlastne nie sú veľmi započítané. Keď sa bavíme teda online, tak ono je to, že web stránky, aplikácia, ešte niečo do toho spadá, alebo...
Ono je to celý svet toho internetu naozaj, ale správne hovoríte, to najpodstatnejšie sú webové stránky a aplikácie, čiže to, čo máme bežne vo Vrecku a čo máme najviac dostupné. Lebo keď hovoríte o tom blokovaní tých web stránok, tak do toho sa aplikácie úplne, tam by to museli vlastne zakázať tie obchody. Áno. Je možné, že to vlastne ponúkajú aj na slovenský trh, lebo však tam sa dá pomerne jednoducho zakázať, že... Áno, podľa mojich informácií dokonca úrad sa snaží samozrejme oslovovať aj týchto providerov aplikácií a dokonca oslovil aj Metu ako prevádzkovateľ Facebooku, kde bohužiaľ dostali negatívnu odpoveď. To znamená, že problémom je, že hazardné hry ako také v európskom priestore, keď si zoberieme európsky priestor, nie sú harmonizované. Tá regulácia nie je harmonizovaná a každý štát má svoju reguláciu na svojom území, čo sa týka hazardu. A teda nie sú prijaté jednotné postupy, ako postihovať aj takéto nadnárodné veľké spoločnosti, ktoré ponúkajú takýto nelegálny hazard. V zásade úrad si myslím, že robí maximum pri svojej personálnej kapacite a tých možností, ktoré má regulačne. Ale čo sa týka nejakého blokovania aplikácií alebo zamedzenia, na toto dneska nie sú nastavené ešte regulačné opatrenia, tak aby mohol účinne bojovať aj voči takýmto formám poskytovania nelegálneho hazardu v internete. A čo hrozí takýmto poskytovateľom? Hrozia im vysoké pokuty, čo sa týka nelegálneho prevádzkovania. Tieto sa pohybujú až na úrovni 500 000 eur. Takže v takýchto prípadoch naozaj aj úrad postupuje veľmi prísne, ako náhle identifikuje nelegálneho prevádzkovateľa, ukladá tieto pokuty blízke hranice a dokonca v niektorých prípadoch boli uložené aj také, ktoré dosahovali tú maximálnu hranicu. Máte túto štatistiku, že teda koľko bolo tých pokut a aká bola suma, ktorú vybrali? Bohužiaľ, tu nemám túto štatistiku. Toto odporúčam sa obrátiť práve na úrad pre reguláciu hazardných hier, ktorý poskytne takéto niečo. Takže inštitút nedisponuje bohužiaľ takouto štatistikou momentálne. Dobre. Ďakujeme pekne. Ak nie sú ďalšie otázky. Tak ďakujeme za účasť. Ďakujem za účasť.